Gamester.cz. Counter-Strike portál vám prináša aj toto video. Toľko moja práve vytvorená znelka. Moje meno je Lebaux a dnes sa budeme baviť o tom, ako čo najjednoduchšie a najpríjemnejšie sťahovať z rôznych file hostingových serverov, ako je napríklad Rapidshare, Sendspace, File Factory, Uložto a mnohé ďalšie. Poznáte to, typická situácia. Na niektorom z komunitných fór si nájdete nejaký legálny, stiahnuteľný obsah. V mojom prípade je to GTA 1. Sú tu linky a heslo. V normálnom prípade by som musel linky po jednom kopírovať a vkladať, čakať, vypisovať kapču a stále dokola. Všetci vieme, aké toto dokáže byť nepríjemné a otravné. Program, ktorý si dnes predstavíme, toto všetko dokáže robiť za vás a funguje s minimálnou interakciou užívateľa počítača. Tento program takisto dokáže stiahovať videá z YouTube, poprípade keď sú tam škaredí ľudia ako tento, dokážu stiahnuť len MP3 pozadie. Takisto dokáže stiahovať tento program aj z iných videohostingov, ako je napríklad Vimeo, Megaporn, PornTube, RedTube a podobné servery, kde sú videá. Každopádne program, o ktorom hovorím, je JDownloader. Tí, ktorí ho poznáte, môžete toto video rovno vypnúť. Tí, ktorí nie, choďte na stránku jdownloader.org. No a kliknite na download. Predpokladám, že väčšina z vás, rovnako ako ja, používa Windows, takže kliknite na Windows a stiahnete si buď inštalátor, alebo zazipovaný JDownloader. Ja preferujem zazipovaný a stiahovanie z X7 tu. Ďalšia vec, ktorú by ste mali vedieť, že JDownloader funguje na Jave, takže si predtým nainštalujte Javu. Nebudem len vysvetľovať, ako sa to robí, verím tomu, že to nájdete, alebo že už Javu dávno používate. Ja už som si JDownloader stiahol, tu, rozbalil sem a spustil tu. Po nainštalovaní si vyplníte základné veci ako jazyk, v ktorom JDownloader bude, kam sa majú tieto veci ukladať, no a hneď potom uvidíte vlastne toto. JDownloader by sa mal automaticky po spustení updatenúť, pokiaľ nie, tak kliknite na túto ikonku. JDownloader sa snažte mať vždycky updatenutý. Ja mám zatiaľ defaultné nastavenia a nastavenia sú takisto prvá vec, na ktoré sa pozrieme. A pokiaľ skočíme do Basics General Download and Connection, veľmi odporúčam si zakliknúť Create subfolders with package name if possible a rovnako Create subfolders after adding links. Takto sa vami stiahnuté súbory vždy dajú do jednej zložky. Pomáha to pri udržaní poriadku. Čo sa týka ďalších nastavení, netreba sa tu s tým moc hrať, pokiaľ máte napríklad ale Premium k Rapidshare, vyplňte si ho sem, stačí kliknúť na Add Account, alebo si ho tu môžete priamo kúpiť. JDownloader funguje naozaj s veľmi širokým spektrom file hostingov, ako môžete vidieť, ja sa toto musím natiahnuť. Je ich naozaj veľa, je ich určite viac ako 100 a veľa z nich sú aj české. Predtým ako môžete z niektorého z nich stiahovať, musíte si prečítať a akceptovať Terms of Service. Ja už som si niektoré tuto zaškrtol a prečítal samozrejme. Vrátim sa k samotnému JDownloaderu a k tomu, ako funguje. Tu máme to fórum s tými linkami. Mohol by som si ich všetky označiť, alebo pomocou Ctrl-A a Ctrl-C si označím celú stránku a JDownloader, konkrétne Linkgrabber, nájde stiahnuteľné linky a skontroluje, či sú online. Vidím, že tu mám ešte heslo, to si skopírujem samostatne. Dvakrát kliknem na Package a vyplním heslo. No a teraz stačí kliknúť na Continue with all a hurá, súbory sa mi začnú stiahovať. Vidím, že JDownloader sa snaží rozpoznať kapču a vidím, že sa mu samozrejme ani nedarí na iDisku. A už to zvládol, dokázal na iDisku zlomiť kapču, takže nemusím nič vyplňať. Asi viete, ako vám toto môže pomôcť. Proste necháte niečo stiahovať v noci, tento program naozaj dokáže lámať captcha kódy. Dám si väčší počet maximálnych downloadov, napríklad na 4. Tieto čísla moc nezvyšujte, pokiaľ chcete na internete robiť aj niečo iné okrem stiahovania. Snažte sa väčšinou limitovať rýchlosť. Takže ja stiahujem a ešte si ukážeme, ako stiahovať tie videá z YouTube.
Asi by ste sa nedivili, ale je to také isté, jednoduché. Proste skopírujete odkaz. Kopírovať. Vrátime sa do JDownloaderu, do link grabberu. Vidím, že sa mi tu niečo dekryptuje. No a teraz si môžem vybrať, čo chcem stiahnuť. Môžem si stiahnuť len MP3, to znamená audio z videa, ako som hovoril, alebo celé video. Kliknem na OK. Predtým by som si mal prečítať Terms of Service. Toto sú Terms of Service leteckej pošty. Vždycky si ich prečítajte predtým, ako niečo stiahujete. No a klikneme na OK. Ešte aj ulož to si to vypýta. Vždycky to stačí spraviť iba raz. Už serverov ako je ulož to, nie je funkčný modul na rozpoznávanie captcha, takže si ho sa musíte vždycky vyplniť. Ale výhodou ulož to je to, že môžete stiahovať koľko chcete súborov naraz. Takže to vyplním. Takže na začiatku napríklad vy máte 15, vyplníte 15 kódov a ono ich to stiahne všetkých 15. OK. Tu som si to dal dvakrát. Jedno z nich je HD, jedno z nich je normál. Povedzme, že ja chcem to normálne, takže HD zmažem. A zase kliknem na Continue with all. Áno, súhlasím s YouTube Terms of Service, kde by som si najprv mal prečítať samozrejme. Kde sú tu? OK. No a vidím, že súbory sa mi postupne sťahujú. Kliknutím pravým a na Open Directory. Naozaj vidím, že sú tu a mám ich tu naozaj v jednej zložke. Tie sa ešte chvíľku budú sťahovať. Tu som nepodpísal TOS. Reset. I accept. No a vidím, že sťahujem aj video z YouTube. No po dokončení sťahovania týchto súborov by sa mi tu moje Grand Theft Auto automaticky rozbalilo a mohol by som spokojne začať inštalovať a potom hrať. Dúfam, že vám toto video pomohlo a nezabudnite sledovať web Gamester.cz, aby ste mohli vidieť ďalšie super videá z mojej produkcie, ale aj ďalšie iné články, ktoré sú spravené tak, aby neboli úplne rovnaké a opísané zo všetkých iných portálov. Takisto si prídete zahrať na naše servery, budeme len radi, sú Steam, non-Steam a verte tomu alebo nie, je tu minimum cheaterov. Tak ja vám želám pekný zbytok prázdnin, ďakujem, že ste pozerali moje video, no a užite si sťahovanie s JDownloaderom. Pekný deň.